Tak, bratia a sestry, máme svätú omšu slávenú červenom rúchu, to znamená, že máme mučeníka svätého Jozafáta. On sa narodil v západnej Ukrajine v rodine ortodoxných, teda v rodine pravoslávnych. A keď začal neskôr študovať, tak objavil krásu aj viery, teda zjednotených veriacich. A neskôr prestupuje do tejto cirkvi a snaží sa zjednotiť východnú a západnú cirkev, teda ako aj hovorieval svätý Ján Pavol II, aby Európa dýchala dvoma plúcami. Teda svätý Jozafát sa stal mučeníkom pri apoštolskej práci zjednotenia pravoslavných v Rusku. Aká jedinečná služba. Každý z nás, bratia a sestry, sme povolaní byť svätými. A tak ako vidíme jedinečnosť u svätých, ktorí boli vyhlásení za svätých, tak tá jedinečnosť svetosti sa ukazuje aj na každom z nás. Pýtali sa raz malého chlapca Gabriela na náboženstve, kto je to svätec. A on deň predtým navštívil kostol, kde videl namalovaných svätých na farebných sklíčkach, na vitrážach. Veľmi sa mu páčilo, ako tieto vitráže boli krásne a čím viac svietilo svetlo slnka cez tieto vitráže do kostola, tým boli krajšie. A on odpovedal na otázku, kto je svätý, touto vetou. Ja to viem. Svätý je človek, cez ktorého svieti slnko. Aká úžasná odpoveď tohoto chlapca. A môžeme povedať, že aj my sa stávame svätými vtedy, ak necháme prežiariť svoj život Božou láskou. Stávame sa svätými, nedokonalými, ale svätými. A môžeme povedať, že čím väčšia nedokonalosť, tým väčšia svätosť sa na nás ukazuje. Nie preto, že sme nedokonali, ale preto, že dokážeme prijať to svetlo Božie. A svetosť sa prejavuje v každom človeku inak. Teda nemôžeme kopírovať svoj život so svätým, že si prečítame životopis svätého a povieme si, chcem byť presne taký istý ako tento svätý, napríklad svätý František. Lebo Boh dal každému z nás jedinečné dary, originalitu, nikto z nás nie je taký istý ako druhý človek na celej zemi, aj vlastnosťami, aj výzorom. A to znamená, že aj tá svetosť sa u každého javí iným spôsobom. A svetosť sa veľakrát objavuje aj v rozdielnosti. Rozmanitosť svetosti nie je prekážkou, ale je darom, ktorý môžeme prijať. Ba práve ona zažiarí bohatstvu Božej lásky, prejavujúcej sa v živote ľudí. Predstavme si cez leto alebo na jar krásne rozkvitnutú lúku. Keby na tej lúke bol iba jeden kvet, že by tam boli samé rúže, tak bolo by to pekné. Ale ak každý ten kvet je úplne iný, aká je to krása. A sveto sa prejavuje aj v kráse. Poznáme tu pieseň Celá krásna si Mária. Aj iné, ale tá svetosť sa prejavuje aj v ľudskej kráse, ktorú prežívame a ktorú môžeme prijať. Počas tohoto obdobia viac ako inokedy sa duchovne spájame počas svätých omší. Veľa ľudí, s ktorými som stretol, tak povedia, že toto obdobie, i keď nemôžeme fyzicky byť prítomní v kostole, tak prežívajú oveľa duchovnejšie ako iné obdobia. Pretože viac sa napríklad doma modlia, idú do kostola aj počas dňa. Rozprával som sa s pánom farárom zo sídliska Hajík na Žiline, ktorý mi povedal, že počas dňa sa zastaví v kostole nespočetné veľa ľudí. Oveľa viac, ako keď tá korona nebola. Vtedy to bolo len sen tam, teraz je to veľmi veľa ľudí počas toho dňa. Možno niekedy je to aj 100 ľudí, ktorých sa tam zastavia, modlia sa, môžu prijať sviatosť zmierenia, sväté príjmanie. Duch Svätý nepozná žiadne obmedzenie, ale Duch Svätý nám dáva možnosť
prejaviť svetosť a dobrotu v každej chvíli. V misijných krajinách sú stovky farností, tisícky, v ktorých je slávená svätá omša iba raz do roka vzhľadom na nedostatok kňazov. A viera tam rastie, oživuje. Sú tam katechéti, ktorí pripravujú ľudí na krst, každú nedeľu slávia stretnutie, teda modlia sa v kostoloch, ale svätá omša je iba raz do roka. Kňaz príde, preto je tam aj svätá omša dlhšie, niekedy trvá aj 3 hodiny, no my keď máme každý deň, tak by to bolo dlho, ale na mnohých afrických farnostiach príde kňaz raz do roka, alebo keď príde len raz do mesiaca, tak tí ľudia už pripravia si tú slávnosť veľmi pekne, aj s tým temperamentom africkým a slávi sa svätá omša veľakrát aj 3 hodiny. Boh nás pozýva aj dnešný deň prežívať svetosť na tom mieste, kde sme, v tom prostredí, možno teraz viac doma ako inokedy, vy, ktorí sa cítite opustení, chorí, osamotení. A v tomto je veľkým darom počas tohoto obdobia aj televízia Lux, pretože nám vytvára to duchovné spoločenstvo počas svätých omší, ktorého môžete byť účastní aj vy a môžete prijať aj duchovné úžitky do svojho života.